Ako získať pozornosť médií, keď sa v Bratislave otvára ďalšia reštaurácia? Bola to výzva. Keď Medúza v Lani otvárala pivovar a reštauráciu Dok 7, komunikáciu sme zobrali od buka. Najprv sme novinárom v TS ukázali vizualizácie prerobenej kultúrnej pamiatky, potom na raňajkách predstavili nové vedenie a sládka nového pivovaru. Odkazy, že ikonická pamiatka sklad číslo 7 ožíva a bude v ňom pivovar a unikátna reštaurácia, rezonovali. A do tretice, po otvorení Dok 7, sme tam novinárov zobrali znova, aby všetko videli a najmä ochutnali. 3 fázy, 3 silné vlny mediálnych výstupov, AV nad 20 000 eur, sociálne siete preplnené a hlavne KPI podniku v tržbách v prvom mesiaci 138%. Po roku je Dok 7 vychyteným bratislavským podnikom a pivovar zásadne mení gastromapu hlavného mesta.